Dnes ráno boli niektoré úseky ciest poriadne šmykľavé. Zo zamračenej a hmlistej oblohy padali mrznúce zrážky, takže cesty boli zradné. Neskôr sa od západu pridali aj frontálne zrážky a paradoxne za studeným frontom sa oteplilo. V Bratislave bolo takmer 7 stupňov, kým včera len okolo 0. Vítajte. Zmenu spôsobil postup nevýrazného studeného frontu. V nižších polohách pršalo, v tých vyšších sa objavili snehové vločky. Studený front, ktorý je spojený s tlakovou nížou nad severnou Európou, postupuje na juhovýchod a po jeho prechode sa k nám na chvíľu od západu rozšíri výbežok tlakovej výše. Ten však zoslabne a zajtra nás čaká od severozápadu ďalší frontálny systém, ktorý bude už výraznejší. Teploty sa výraznejšie nezmenia a vystúpia väčšinou na 0 až 5 stupňov, na juhozápade do 7 až 8. S frontom prídu aj zrážky, ktoré budú v nižších polohách dažďové, vo vyšších zmiešané alebo snehové. Lokálne budú aj výdatnejšie. Vietor naberie na sile a zafúka od juhozápadu rýchlosťou do 35 až 45 km za hodinu. V platnosti je viacero výstrah na poľadovicu, ktorá hrozí pri mrznúcich zrážkach. Situáciu skomplikuje aj sneženie, ktoré môže byť výdatnejšie v týchto okresoch, najmä v polohách nad 600 metrov. Napadnúť môže od zajtrajšieho do piatkového rána okolo 20 cm snehu. Na horách bude fúkať búrlivý vietor až silná výchrica a nakoniec je tu výstraha na tvorbu snehových jazykov a závejov. V noci bude spočiatku menej oblačnosti, neskôr oblačno až zamračené, miestami so snežením, v nižších polohách so zmiešanými alebo dažďovými zrážkami. Pozor na poľadovicu. Do rána sa ochladí na +2 až -5 stupňov. Zajtra budú cesty mokré a na severe aj zasnežené. Jazdite naozaj opatrne. Na západe bude zajtra oblačné a zamračené počasie na viacerých miestach s dažďom, zmiešanými, na severe zhruba od 600 metrov snehovými zrážkami. Teplota 2 až 8 stupňov. Stred Slovenska bude mať zajtra oblačno až zamračené, postupne na mnohých miestach so snežením, zmiešanými, v nižších polohách dažďovými zrážkami. Tie môžu byť lokálne aj výdatnejšie. Teplota 0 až 4 stupne. Na východe očakávame zrážky na väčšine územia. V nižších polohách budú dažďové, zhruba od 600 metrov zmiešané alebo snehové. Najmä na severe pozor na snehové jazyky a záveje. Maxima 0 až 3 stupne. Na horách pribudne okolo 20 cm snehu. Šľahať tam ale bude nepríjemný vietor so silou búrliváka až silnej výchrice s krátkodobými nárazmi nad 110 až 135 km za hodinu. Vo výške 1500 metrov bude okolo -3 stupňov. Tlak vzduchu začne silno klesať. V nasledujúcich dňoch nás čaká veľmi nestále a veterné počasie. Na mnohých miestach sa pripravte na sneženie, v nižších polohách, najmä na juhu a západe, to budú zmiešané alebo dažďové zrážky. V piatok vystúpi teplota na -2 až 8 stupňov, v sobotu na -2 až 6. Na štedrý deň sa oteplí na 1 až 9 stupňov a na prvý sviatok vianočný na 3 až 10 stupňov. No očividne ani tento rok vianočné oteplenie nesklame. Pozrime sa, ako bolo dnes u vás. V nitrianskom Rudne sa obloha mračila a mrholilo, fotila Janka. Martin sa dnes ráno vyspal do Ružova, o 7 ráno ste tam mali takéto krásne zore. A v Hriňovej bolo ráno spočiatku menej oblačnosti s takýmito skvelými výhľadmi. Prežite pokojný večer a dovidenia.